Tvarujúce pančušky Wonder sú tajnou zbraňou všetkých stylistov. Postavu zoštihlia až o jednu veľkosť, a to v rámci minúty. Anatomický pás sťahuje brucho, boky a dvíha zadok, čím vytvára skutočný push-up efekt. Sťahujúce pančušky Wonder disponujú anatomickým pásom, ktorý formuje brúško bez zarezávania. Majú odstupňovanú kompresiu, čím znižujú opuchy nôh a spevňujú celú nohu až po členky. Dajú sa pokojne nosiť aj celý deň, lebo sťahujú, no nie nepríjemným spôsobom. Sú trvácne a vydržia viacero nosení. Prosto sú takmer neroztrhnuteľné. Vybrať si môžete až zo 7 farebných prevedení tak, aby pančušky pôsobili na nohe neviditeľne. Bude z minúty na minútu krajšia pomocou Wonderiek.